Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Budeme sa venovať šachu a riešeniu šachových problémov na stránke ChessTempo. Bude to lekcia zo záznamu, pretože pri nahrávaní tej originálnej lekcie som zabudol zapnúť mikrofón. Ale dopadlo to dobre, išlo mi to celkom dobre až na poslednú úlohu, kde som trochu zaváhal, ale aj tu som nakoniec vyriešil. Takže začal som s touto úlohou. Bol som čierny, mal som dve veže a strelca, super mal tiež dve veže a strelca. Pomerne rýchlo som si všimol tento bod G2, na ktorý môžem zaútočiť rengenovo spola G6 aj vežou. No a super mi to ani nedovolil, obetoval radšej dámu. To bola tá prvá úloha. Teraz ideme na úlohu číslo 2, to bola táto. Tu som bol čierny, mal som dve veže a tri ľahké figúry. Super. Dve veže a tiež tri ľahké figúry. Tu som si všimol tých jazdcov v centre a už som si uvedomil na základe predchádzajúcich problémov, že musím si dávať pozor na odlákanie. Tak tohto jazdca kryje táto veža. No a môžem ju jednoducho odlákať a získať strelca. Úloha číslo 3, to bude táto. Som bielý, mám dve veže, dvoch strelcov. Super má dve veže a tri ľahké figúry. Takže na tom dobre. A hrozí mi jednoťahovým matom na G2. Tu ma zaujal tento bod F7, na ktorý útočím aj dámov, aj strelcom. A vždy, keď nie sú tie veže prepojené, tak sa to dá využiť. Tak nie vždy, ale často. Tak využijem to, že ten strelec nestihol opustiť základný rad a tak táto veža nekryje túto vežu, tak si môžem dovoliť obetovať dámu a tým sa dostane tá veža do väzby a potom to ťahuje mat. Úloha číslo 4. Som bielý, dve veže, strelec, super, dve veže, dve ľahké figúry. Takže prehrávam o ľahkú figúru a navyše táto figúra momentálne nemá kde ísť. Na každom poličku, kde by šla, ju čierny vyhodí. Tak. Tu som zahral ťah strelec na D5, aby som mu zobral ľahkú figuru, čím by som vyrovnal materiál a súčasne mu hrozím zjať vežu, keď mi on zoberie strelca. No a navyše tým vytváram aj prípadné unikové pole pre toho strelca. Pole C7. Takže vzal som toho jazdca, no a teraz vežu. No a pri tomto probléme som trochu váhal, pretože ako som už povedal, odlákanie mi zdá sa robí problémy, ale nakoniec som na to prišiel. Dáma je krytá touto vežou. No a môžem ju odlákať. Dám jednoducho šach. No a teraz si môžem dovoliť
túto dámu vziať. No ale tento problém som riešil trochu dlhšie, ako by sa malo, ale nakoniec všetko dobre dopadlo, takže končí táto lekcia zo záznamu. Je čas vypariť sa a dať si na budúce pozor na mikrofón, či je zapnutý.